nesmiernym znepokojením sme prijali správu, že belgické úrady potrestali funkcionára zodpovedného za smrť slovenského občana Jozefa Chovanca iba 10% znížením platu na 2 mesiace. Potrestaný policajný funkcionár tak príde približne o 1500 eur, čo je cena chladničky v strednej triede. Asi nie sme jediní na Slovensku, kto sa pýta, toto má byť primeraný trest za smrť človeka? Len pripomínam, že len nedávno v Belgicku potrestali manažéra bytunku, ktorý bol zodpovedný za necitlivý prístup k dobytku na pokutu 12 000 eur, čo je 8-násobne viac, než zaplatí policajný funkcionár zodpovedný za smrť Slováka. Obávam sa, že toto je výsmech spravodlivosti, výsmech rodine, výsmech celému Slovensku. Život dobytku je zjavne pre belgické kráľovstvo dôležitejší než život Slováka. Jozef Chovanec bol otec dvoch detí. Bol to dobrý človek, ktorý si zaslúžil žiť a starať sa o svoju mladú rodinu. Belgickí policajti, ktorí ho zabili, pri svojom brutálnom zákroku hajlovali, čím demonstrovali rasistický potom zločinu a nenávistný postoj voči východoeurópanom. Tento strašný čin otriasol celým Slovenskom. Pri obdobnej smrti Afroameričana v USA bol policajt zodpovedný za zákrok odsúdený na vyše 22 rokov väzenia. A to bez toho, že by pritom hajloval či inak urážal iné národy či etnika. Ľudia na Slovensku sa pýtajú, prečo na slovanských životoch nezáleží tak ako na životoch Afričanov? Prečo je v prvom prípade policajnej brutality vinník odsúdený na desiatky rokov väzenia a pred každým futbalovým zápasom má niekto potrebu si poklaknúť, no v prípade Slováka postačí 2x10% zrážka z mzdy. Belgické kráľovstvo vysiela desivý signál pre celú strednú a východnú Európu, že brutalita voči nám, Slovákom, Poliakom, Čechom či Rusom bude ticho tolerovaná a zametaná pod koberec. Ak sa náhodou prípady prevalia, potom sa vyriešia takýmito smiešnými trestami. Ako by sa v Belgicku skôr oplatilo zabiť slovenského otca rodiny, než sa škaredo pozrieť na prasiatko pred porážkou. Sme z toho mimoriadne rozčarovaní a považujeme to za urážku Slovenska. A pýtame sa, kde je prezidentka Čaputová? Kde je minister zahraničia Korčok? Predpokladám, že riešia nejakého bieloruského opozičného aktivistu či Navalného jedálniček. Na ochranu práv Slovákov v zahraničí čas akosi nemajú. My sme presvedčení, že rasová vražda slovenského občana si zaslúži adekvátny trest, ktorým 1500 eurová pokuta nie je ani v tom najnevydarenejšom vtipe. Na západe by si už mali konečne uvedomiť, že na slovanských životoch záleží. A že rasová policajná brutalita voči Slovákom nemôže byť za žiadnych okolností takýmto nehanebným spôsobom zmetnutá zo stola. Ak toto má byť bodka za zabitím Jozefa Chovanca, v tom prípade Belgicko nie len, že utrží medzinárodnú hanbu a potupu, ale vážne to naštrbí vzťahy medzi Slovenskou republikou a Belgickým kráľovstvom. Pretože pre nás je ľudský život dôležitejší než život dobytka. A my budeme za práva našich občanov bojovať. V sobotu som bol v rozhlasovej diskusii s Igorom Matovičom. Na prvé počutie je to prirodzené stretnutie predstaviteľa koalície a mňa ako zástupcu opozície. V skutočnosti však namiesto tradičných výhovoriek lebo Smer, lebo Fico zaznela zrazu z úst Igora Matoviča kritika ministra zdravotníctva Lengvarského. Áno, presne toho ministra, ktorého do tejto pozície nominovala strana Oľano, na čele ktorej stojí Igor Matovič. Nezdá sa vám to čudné, že namiesto toho, aby to ako šéf najsilnejšej koaličnej strany vyriešil v zmysle jeho kompetencií, tak sa začal hrať na predstaviteľa opozície? Alebo je Igor Matovič už zrazu opozičným ministrom, pretože najskôr mu vadil Richard Sulík, potom Mária Kolíková a najnovšie aj Vladimír Lengvarský? Nie, u neho nie je nič čudné a nenechajte sa oklamať. Predseda Olano sa nezmenil. Už počas vlády Ivety Radičovej v rokoch 2010 až 2012 bol súčasťou koalície a predsa sa tváril ako veľký kritik, oponent a napokon aj spoločne s Richardom Sulíkom povalili Radičovej vládu. Hoci dnes sa tvári, že to nie je on, ale predseda SAS.
Odtedy sa písal príbeh protestného politika Matoviča, ktorý bol vždy a stále proti všetkým, ale len na oko. Namiesto toho, aby odvolal ministra Sulíka, tak na ňo prehadzoval zodpovednosť za 4000 obetí a popri tom ho nechal ďalej na jeho pozícii. Aj ministerku spravodlivosti mohol ako vtedajší predseda vlády navrhnúť na odvolanie, ale nie. To on predsa nerobí. U neho nie je súlad medzi tým, čo hovorí, ako koná. Ministerku nechal aj naďalej v rezorte spravodlivosti, hoci jej vykričal, že ho nepresvedčila v kauze jej majetkových kauz. V sobotných dialogoch sa zrazu pod paľbou jeho kritiky dostal minister zdravotníctva. Ten je zodpovedný za nízku úroveň očkovanosti, za nevyužívaný Sputnik, ako aj za všetky nedostatky boji proti korone. A pritom tá zodpovednosť spočíva výhradne na rukách Igora Matoviča. On sa síce stiahol z pozície premiéra, ale dosadil si tam bábkového Eduarda Hegera. A nitkami poťahuje aj naďalej. Pokračuje vo svojej, v úvodzovkách opozičnej úlohe, len aby zastavil katastrofálny prepad preferencií Oľano. Samotnému Igorovi Matovičovi nedôveruje 87% Slovenska. Tak sa len zamýšľam, dokedy mu voliči budú veriť, že nie je za nič zodpovedný, že za všetko môžu druhý a že on vlastne chce pre všetkých dobro? On sa vlastne drží hesla on nič, on muzikant. Ale takto sa štát nemôže predsa riadiť. Toto sa dá zastaviť jedine platným referendom o skrátení volebného obdobia tejto koalície. O presune lesov v národných parkoch pod štátnu ochranu prírody som už hovoril. Od začiatku tvrdím a stále sa mi to len potvrdzuje, že ide len o amatérsky a narýchlo spísaný návrh. Veď tu minister Budaj nevymyslel koleso. O spoločnú správu v národných parkoch sa pokúšali už jeho predchodcovia. Ale je tu jedno veľké ale. Predchodcovia Jana Budaja postupovali štandardne, teda diskutovali s dotknutými stranami. A áno, nedohodli sa. A tak sa hľadali ďalšie riešenia. Tak sa to jednoducho v politike, ale aj v živote robí. Diskutuje sa a hľadajú sa riešenia. Ale čo spraví táto vláda? Minister Budaj si povedal, že on tie lesy v národných parkoch jednoducho ochranárom dá stoj čo stoj. A namiesto klasického legislatívneho procesu, bez odborných diskusí sa dohodol s pár poslancami, ktorí Budajov návrh predniesli ako poslanecký návrh priamo v parlamente. Možno si poviete, že no a čo? Ibaže takto obišli všetkých, ktorých sa problematika týka. Vynechali dokonca aj ministerstvo pôdohospodárstva, ktoré lesy v národných parkoch spravuje. Nehovoriac o tom, že vynechali aj samotných lesníkov. Neberie sa ohľad na sociálny dopad, keďže časť lesníkov takto príde o prácu. Spomeniem len 200 pracovníkov v závode v Uliči. Budem sa opakovať, ale budem to robiť, kým to bude mať zmysel. Hovorme naprieč politickým spektrom. Hovorme s odborníkmi. Správme to tak, aby sa po zmene vlády neudiala podobná zmena, aby sme si tu lesy neprehadzovali ako pingpongovú loptičku. Môžem sa opýtať na názor aj širokej verejnosti. Samozrejme, nikto nebude proti tomu, aby sme národné parky chránili. Ale buďme prosím opatrní a najmä profesionálni. Slovensko dosiahlo na medzinárodnej scéne ďalší úspech. Nemôže sa ním však pochváliť minister školstva, pán Gröling, ktorý má mať na starosti vedu. Úspech patrí slovenskému inovátorovi, pánovi Štefanovi Kleinovi, za zostrojenie funkčného prototypu lietajúceho auta, s ktorým dokázal doletieť z Nitry do Bratislavy za menej než pol hodinu. Nejedná sa o prvý model lietajúceho auta, ktorý pochádza zo Slovenska. Preto je jasné, že na Slovensku žijú veľmi šikovní a inteligentní ľudia, ktorí dokážu byť významným prínosom nielen pre Európu, ale aj pre celý svet. Prototyp pána Kleina si všimli aj vo Veľkej Británii. Písalo sa o ňom v prestížnom plátku BBC, ktorý ho dokonca označil za revolučný. Pevne verím, že minister školstva, vedy, výskumu a športu chápe, čo sa momentálne na Slovensku deje. Ale nebudem prehnaný optimista. Keď som videl, že minister Gröhling presunul 150 miliónov eur určených na podporu vedy v prospech svojho stranického šéfa a ministra hospodárstva Sulíka,
Pochopil som, že veda a výskum nie sú pre Gröhlinga vôbec dôležité. Svedčia o tom napríklad aj experimenty, ktoré sa rozhodol Gröhling so školstvom robiť. Minister, ktorý verí učiteľom a študentom, by si nikdy nedovolil pokúsiť sa politicky ovládnuť vysoké školstvo a dosadiť si doň vlastných nominantov a zobrať školám ich slobodu a samosprávu. Minister, ktorý verí odborníkom, by nikdy neignoroval ich mimoriadne dôležité analýzy, ktoré mu mohli pomôcť lepšie zvládnuť pandémiu. Minister, ktorý verí v odbornosť, by nikdy nepovyhadzoval z rezortu dlhodobých odborníkov a nenosadil by miesto nich svojich kamarátov z liberálnych mimovládok. Minister, ktorý verí v budúcnosť Slovenska, konkrétne v jeho najmladšiu generáciu, by na školách nikdy nepretláčal zmenu školského zákona bez akejkoľvek diskusie a ani by sa nepokúšal meniť podstatu celého školstva cez pochybnú kurikulárnu reformu, na ktorú môžu doplatiť stovky tisíc detí s horšením úrovne ich dosiahnutých vedomostí. Toto všetko Gröhling nesplňa, pretože nie je minister, ktorému by záležalo na školstve, ale len ješitný vedúci, ktorý vyhodil aj svoju štátnu tajomníčku len kvôli tomu, lebo kritizovala, že nedostatočne vysvetlil svoju plagiatorskú kauzu. Slovensko má vo svojich ľuďoch excelentné vedecké talenty a už stovky rokov. Od Mateja Bela cez Aurela Stodolu, Štefana Baniča, Jozefa Maxiliana Pecvala až po konštruktérov softvérov, družíc a lietajúcich aut. Znamená to, že v Slovákoch drieme obrovský potenciál, s ktorým je treba pracovať a ktorý je treba využiť. To však musí mať školstvo, veda a výskum niekoho, komu nejde len o imidž a moc, ale aj o to, aby sme boli štátom, ktorý bude mať vďaka inteligencii svojho obyvateľstva obrovský rešpekt v zahraničí.